Víťazkou dnešnej juniorskej túry sa stali Apple van de Achterhoek Anna Helebrantová. Ja ti srdečne blahoželám, ako sa ti dnes závodilo. Ďakujem moc, závodilo sa mi skvěle, až na to trochu moc teplé počasí, ktoré tady dneska panuje. No podľa predpovede počasia minulý týždeň v Prahe je toto ešte celkom luxusné počasie. Každopádne ty si štartovala v tejto súťaži s dvomi konmi, napokon sa ti podarilo zvíťaziť práve s Epom. Aký bol možno rozdiel medzi tými jednotlivými jazdami v tvojom podaní? Tak s Epem jsem zahajovala, ten to měl víceméně jako tréninkový parkour trošku po minulých těžkých závodech a s druhým koněm ten se víceméně seznamoval s arénou, takže pro ně to byl takový rozjíždkový parkour. Tieto tréningové parkoury už poznáme aj od Aleša Opatrného, pre ktorého to bol taktiež v diamantovej túre tréningový parkour a napokon mu hrala hymna, takže ďalší tréning ďalšej českej jaskyne s ďalšou hymnou. Aké to je počuť svoju hymnu na pretekoch? Je to vždycky skvelé a mám z toho vždycky skvelý pocit a mám radosť. Čo ťa ešte čaká a neminie počas týchto dní? Aký je plán, aké sú ciele, góly? Tak pro Epa tohle to byl víceméně poslední parkour před mistrovstvím Evropy a mám tady pak oba jednoho koně do mladých jezdců do A-cupu a druhý bude pokračovat v juniorské túře. My ti budeme samozrejme držať palce a dúfame, že tá česká hymna ešte zaznie. Zatiaľ znela teda 5 krát, tak dúfam, že si ešte nejakú pripíšeš aj ty pre seba. Dúfam, že áno. My by sme vás sem chceli samozrejme pozvať aj na zajtrajší program v rámci J&T Banka trojhviezdových pretekov tu v Olomouci, tak si to určite nenechajte ujsť na jezdci.cz a Equity TV.